Aká je najväčšia chyba mužov pod tlakom? Robíš ju aj ty? V predchádzajúcom videu sme sa rozprávali o tom, prečo je toľko mužov v 40-ke vyčerpaných. Povedali sme si, že to naozaj nie je o veku. Je to o preťažení systému, ktorý je v neustálom tlaku, v strese, ktorý nemá šancu vypnúť. Dnes sa pozrieme na to, čo s tým robíme. Akú tú najväčšiu, najčastejšiu chybu robíme, keď sa v živote objaví stres a tlak. Moje meno je Emanuel Holub a tento kanál Kvantový energetický moment je priestor pre každého, ktorý už chápe potrebu zmeny. Ako vlastne vyzerá tá tvoja reakcia, keď príde tlak? V práci, v rodine, proste v našej hlave. Väčšina mužov spraví presne to, čo nás naučili. A fakt to urobíme správne. Sme v tom vynikajúci. Čo vynikajúci? Excelentní. Zatneme zuby, dupneme na plyn a začneme tlačiť ešte viac. Viacej práce, viacej výkonu, viacej kontroly a navyšujeme tie otáčky. Ide to? Samozrejme, že to ide. Už to máme otestované. Na chvíľu. Navonok to vyzerá ako sila. Chlap, čo sa nedá, čo všetko zvládne, myslí si, že to je tá stabilita. Lenže ono to tak nie je. Nie je to ani stabilita. Je to skôr stuhnutosť. A dokonca by som povedal bezmocnosť. Áno, bezmocnosť. Tak poďme sa pozrieť spoločne na tú jednu časť toho celého systému. Na naše telo. Som presvedčený, že každý z vás vie, že telo a mysel, ale vráťme sa skôr tomu telu, si skôr či neskôr to svoje vypýta. Ako to robí? No jednoducho. Začnú prichádzať signály. Najprv také tie tiché, ktoré nepočujeme. Ani ich nevidíme. A neskôr sú hlasnejšie a viditeľnejšie. Možno prídu najskôr také tie malé drobné úrazy, nehody, detské choroby, únava, z ktorej ti nepomôže ani 12 hodín spánku. Napätie vší, v krížoch, bolesť kolien. Nosíme na chrbte celý svet. Problémy so spánkom. Zaspíš, ale o 3. o 4. sa zobudíš a v hlave ti šrotujú problémy, obrazy, situácie. A je jedno, či sú naozaj reálne, alebo reálne len v tvojej hlave. Nastupuje podráždenosť. Ľudí okolo seba, dokonca najčastejšie tí, ktorých máme naozaj najradšej, odsekneme skôr, než si to uvedomíme. A viem dobre, o čom hovorím. Všetko sa stupňuje. Všetko graduje. Všetko sa zhoršuje. A neskôr prídu také tie naozaj závažné zdravotné obťaže. Že si rád, že ti aj nejakú tú diagnózu dali. Pretože brat, kamoš, sused, kolega ani to nemá. Ty si rád za tú barličku diagnózu, o ktorú sa oprieš, a ktorú hodíš všetku tú zodpovednosť, veď za to ona môže, tá diagnóza, tá barlička, že som chorý, že mi je tak alebo onak. Tak poďme sa na tú barličku pozrieť. Doktor ti povie, pane, máte vysoký krvný tlak. Dostaneš lieky, pravdepodobne do konca života. A tieto lieky ti upravujú, znižujú krvný tlak. Ten vysoký znížia. Ale, a je tu to ale, tieto lieky majú veľmi veľa vedľajších účinkov. A nie práve tých pozitívnych. Ale o tom teraz nebudeme hovoriť. A doktor ti ešte aj možno povie, že menej stresu, menej tlaku, viac vody, viac pohybu, viac relaxu, nepíte, nefajčite, toto nie, tamto nie. A robíš to? Vieš, ako začať? Vieš, kde začať? Tým, že na začiatok začneš len brať lieky, odstraňuješ dôsledok. Odstraňuješ alebo znižuješ umelo to, že máš vysoký tlak, ale neodstraňuješ príčinu, prečo ten tlak vysoký vznikol v tvojom tele.
No ale býva tu ešte aj iná cesta. A je ďaleko častejšia už v dnešnej dobe, ako by sme si dokonca možno očakávali. Teda prídu tie choroby, tie situácie, ty nevieš, ako to riešiť, tak ideš tomu lekárovi, urobia ti tie vyšetrenia, to EKG, odbery sono a doktor sedí v tej ordinácii a pozerá do tých papierov a hovorí: pane, ste zdraví, vaše výsledky sú negatívne. A ty odchádzaš z ordinácie a v hlave ti idú tie myšlienky: prečo sa tak zle cítim, veď som podľa nich zdravý, čo sa deje, prečo ja. Tak ja ti tak malinko napoviem. Je to preto, lebo ten tvoj vojak už na tej stráži stojí 20-30 rokov a stojí v pozore a útočí, alebo bojuje, alebo uteká. Takže čo? Začneš hľadať. Máme internet. A zrazu sa ti objavujú také výrazy ako psychosomatika, epigenetika. Možno začneš objavovať aj nejakých indiánskych šamanov. Všetko je to dobré. Všetko je to správne. Hľadáš a dostaneš určite odpovede. Takže poďme sa na to trošku pozrieť. Takže prečo? Pretože ten tvoj problém nie je na začiatku primárne fyzický. Určite nie na začiatku. Na začiatku je epigenetický, psychosomatický a energetický. Je to problém tvojho systému, tvojho vnútorného nadstavenia, vyrovnanosti a vyváženosti. Proste teraz sa používa na to také, že slovo rovnováhy. Pre mňa jednoduchšie je to ten tvoj vojak, ktorý už nestráži, nebojuje, ale odpadol od vyčerpania. A ešte, aby sme to lepšie porozumeli, príbeh o aute pozná každý, takže si ho ešte zopakujeme. Mňa v škole učili, že opakovanie je matkou múdrosti. Takže predstav si to svoje vytúžené auto, ktoré si kúpil, tú svoju vytúženú, vysnenú chlapčenskú značku. Škodovka, Mercedes, Audi. Tak to tvoje vytúžené auto si kúpiš, natankuješ a ideš s ním a chceš s ním si splniť ten ďalší sen a s ním prísť do cieľa, do mesta vzdialeného 10 000, 100 000 kilometrov, ktoré sa volá trebárs kariérny postup. Takže natankuješ a vyrazíš. A vyrazíš v násadení. Proste vytáčaš ten motor, lebo však má silu, má výkon, je nové. Vytáčaš ho na 5000 otáčok. A zase po ceste natankuješ ešte. 2, 3, 10 krát natankuješ. Ale už nedoleješ olej, už neskontroluješ brzdovú kvapalinu, už nedoleješ vodu a len ideš. A za jazdy sa udeje to, že začnú blikať kontrolky. Oznamujú ti o kritickom stave, ale ty sa rozhodneš to riešiť radikálne, takže riskantne za jazdy prelepíš tie kontrolky čiernou páskou a tešíš sa z výsledku, že už nič nebliká, nič nekričí, nič nereve, nič nevidím, nič nepočujem. Všetko je v poriadku. Idem za svojím snom. A zrazu sa čuduješ, že ti sa zadral motor a stojíš na diaľnici. A možno si ani do toho cieľa, do toho mesta kariérny postup nedorazil a možno si kilometr pred jeho tabulou proste zastavil. Stop, konečná. To je ten výsledok? O tie naše auta sa staráme. Majú pohodné hmoty, majú poistky, majú olej, brzdovú kapalinu, vodu, umývame ich, leštíme ich. Prečo sa potom nestaráme o to auto, naše telo? Prečo ho nevyživujeme? Prečo mu nedodávame potrebné? Na zamyslenie. Dobre, takže poďme sa pozrieť na ten dlhovo preťažený systém, ktorý je v neustálom výkone, v neustálom tlaku. Ten už nepotrebuje bič, potrebuje stabilitu. Potrebuje uzemnenie. Potrebuje vedieť, že je v poriadku už teraz, nie až niekde tam na konci. V tom robíme tú chybu.
My presne, keď je zle, začneme na seba tlačiť ešte viac. Začneme sa byť, dokonca, ja by som povedal, že až týrať. Veď nemôžem byť unavený, veď som chlap a chlap vydrží. Ale tým len rozkmitáme už rozkmitaný systém. A rozkmitáme ho ešte viac. A práve pre tieto veci vznikol kvantový energetický moment. V skratke KEM. Nie je to žiadna ezoterika, nie je to veľká zmena života. Je to malý, vedomý, zmenený čas môjho života a tvojho. Je to ten moment, ktorý robí zázraky. Je to ten malý, vedomý moment počas dňa. Áno, tak. Je to chvíľa, keď prestaneš tlačiť. Je to, keď sa zastavíš. Nie na hodinu, nie na pol dňa, na to nemáme čas. Že? Ale na pár minút. A spravíme jednu vec. Nadýchneme sa. Ale pozor. Nie tak leda bolo. Nie keď kontroluješ mobil. Ale naplno. S plnou zodpovednosťou a s plnou pozornosťou. Nosom. A cítime, ako nám vniká nosom vzduch do úst, do plúc a do brucha. Ako sa nám zdvíha. A všetko to stuhnuté sa zrazu uvoľní, povolí. Po nádychu príde nevyhnutne výdych. Opäť nosom. A prúd jemne cítite na svojich perách. A v tomto vedomém duchu sa stane veľmi dôležitá vec. Tvoj mozog, tvoj nervový systém dostane signál. Kľud, som v pohode, som v bezpečí. Prestane sa byť a týrať. To je presne to, čo ten rozháraný, rozbitý, rozkmitaný systém potrebuje. Kľud, pohodu, vedomie. Je to ten vnútorný vojak, ktorý už nedostáva pokyn, pozor, ale pohov. KEM je tvoj pohov. Nie je to o tom, že si sadneš do lotosového kvetu a budeš spievať om. Aj to má svoju silu. KEM je o tom, že uprostred toho celého bordelu, uprostred meetingov, uprostred kriku detí a kamarádov na ihrisku, uprostred stresu a tlaku, si ty, chlap, muž, povieš, stačilo. Na minútu vypínam, som tu, dýcham, všetko je tak, ako má byť, som v pohode, som v bezpečí, som v kľude. To je tá tvoja, moja kotva. To je ten moment, keď sa prestaneš identifikovať s tým vonku, s tým stresom tam vonku. A začneš sa identifikovať, spájať sám so sebou, so svojím vedomím. S tou časťou, ktorá pozoruje, nerieši, nebojuje, nebeží, neuteká. Proste je. Znova zopakujem. Tá chyba pod tlakom je, že zabúdame na to, že nie sme stroje na výkon. Že máme v sebe ten vnútorný priestor, ktorý potrebuje pokoj a kľud. A keď ho telo a myseľ nedostane, tak sa ozve a vypýta si ho. Tak, ako som spomínal. Bolesťou, chorobou, vyhorením. Takže moja výzva pre teba dnes je jednoduchá. Daj si šancu. Nadstav si budík, používaj ten múdry telefón. 2-3 krát za deň si ho nadstav na minútu. Keď zazvoní, nielenže ho vypneš, ale sa aj zvedomíš. Zavri oči, ak môžeš, a nadýchni sa nosom. A povedz si v duchu. Kľud, som v poriadku. Som v kľude, som v pohode, som dobrý taký, aký som. Som v kľude, som v pohode, som v bezpečí. To je ten čas, keď sa buduje tvoja vyváženosť a vyrovnanosť. Keď sa buduje pokojná sila muža. A choď ďalej, pracuj, tvor, buduj, športuj.
Uvidíš, čo to spraví s tvojim telom. Uvidíš, čo to spraví s tvojou myslou. Uvidíš sám, ako sa zmení stres a tlak. Stres a tlak, to je realita tam vonku. To nevieš zmeniť. Vieš zmeniť to, ako na to tam vonku budeš reagovať tu vo vnútri. V kľude, v byti, vo vedomí. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak si z neho zobral jeden jediný moment, tak to malo zmysel. Sleduj kem. Odoberaj kanál, aby ti nič neušlo. Pokojný deň prajem. Maj sa.